Materská škola na ulici Jozefa Čabelku pred časom prešla rozsiahlejšou rekonštrukciou. V rámci prestavby vznikli nové vnútorné i vonkajšie priestory. Škola sa zmodernizovala. Bolo potrebné už iba doplniť interiéry a jednu z tried novým zariadením. Vďaka iniciatíve poslankyne Národnej rady Viery Kučerovej škôlka pre tento účel získala finančný príspevok. Deti sú naša budúcnosť a výchova mladej generácie je veľmi dôležitá. Ja popri tej práci, ktorú už v podstate 3 roky vykonávam v regióne a snažím sa pomáhať, kde sa dá, som chcela aj poznať prácu učiteľiek s malými deťmi, aké majú problémy, čo ich trápi, vypočuť si ich, čo sa dá riešiť a čo možno je treba riešiť aj v budúcnosti legislatívne. Tento rok naša vláda bude venovať značnú pozornosť aj vyčlením finančné prostriedky pre pomoc mladým rodinám, mladým ľuďom, pracujúcim matkám a deťom, aby sa vytvorila dobrá klíma pre výchovu detí a budúcej generácie. Tak to bol taký aj podstatný taký motív pre mňa, že chcela by som vedieť, ako to v tej praxi a priamo v tej prevádzke a v tej práci s deťmi vyzerá. Je to skutočne nádherná práca, ale veľmi zodpovedná a krásna. Myšlienka finančne podporiť toto predškolské zariadenie oslovila neziskovú organizáciu Podporná asociácia Energy Group, ktorá prispela finančnou čiastkou 1000 eur. My pomáhame vždycky tam, kde je treba, tam, kde je to nejvíce treba, pomáhame detem postiženým, pomáhame ich rodičom, pomáhame podľa toho, kde tá firma sídlí, takže podľa toho sa rozhodujeme, kam dáme finanční prostředky. Podporná asociácia skupiny Energy Group vznikla práve proto, aby mohla pomáhať tam, kde je treba. A po rozhovoru s pani doktorkou Kučerovou, s pani poslankyní, sme sa rozhodli, že podpoříme práve tady túto školku. Podpis darovacej zmluvy s odovzdaním finančného príspevku sa uskutočnil 22. januára za účasti zainteresovaných predstaviteľov. V kultúrnom programe potešili hostí básničkami, spevom a tancom deti z triedy Lev. Ich vystúpenie bolo zároveň symbolickým poďakovaním za príspevok, vďaka ktorému sa už čoskoro budú môcť tešiť z vynovenej triedy s novým zariadením. Tak tieto finančné prostriedky nám určite pomôžu v škôlke, či už na obnovu interiérového vybavenia, alebo aj exteriérového, ktoré, ako je jasné, v tejto škôlke je treba na novo nejako vylepšiť. Takže použijeme to hlavne, aby sa tie naše detičky tu cítili lepšie a aby sa im tu dobre hralo a aby sa dobre rozvíjali naďalej a stále lepšie a lepšie.